Dneska si ukážeme, ako spraviť adaptér, že bude na začiatku vidlica 250 V, 16 A, ďalej bude kábel CC 3x2,5, stačila by 1,5, ale ja to radšej predimenzujem, tak dám 2,5. A na konci bude zásuvka, 230 V priemyselná zásuvka, takáto. Bude na druhom konci. Tu bude jedno, tu bude druhé. Tak teraz si ideme odizolovať kábel. Kábelik máme tu na. Buď použijeme klasickú metódu, starú, a to je olamovací nožik, že takto, hej, a potom, že narezať si ho a vytiahnuť. Alebo ja použijem tento, jak sa to volá, jokár, ja neviem. Ja mám už mieru, potiaľto. Tak toto sa tu nareže. No, hotovo. No, takto a kábel oholený. Dobre, ďalej. Toto. Buď nožom klasický, alebo aj tu na to. Ale ja použijem takúto sraničku. Rozdelíme si žilky. Ja neviem, tak asi takých, tak zhruba. Aby som dutinku nalisoval. Takže a ešte. No, použijem dutinky. Takže toto takisto žiadna veda, hej. Proste nasadí sa to na vodič. Treba trošku praxe. Dlho som to nerobil, takže no, ale išlo. Teda na vodič sa to nasaduje. No, ako na to, že som to pol roka nerobil, tak celkom mi ušlo. A teraz sa to vlastne takýmito kliešťami sa to už len zlisuje. Ja to lisujem 2 razy. Tento takto, keď to trčí, ten vodič tej žily, treba to zastrihnúť. Nemám kliešte, dobre, tak to zastrihnem týmto. Tu je taký nožík, tu je na to, hej. Ja viem už mierku. Mierka je zhruba takto, potom vám ukážem. Toto je mierka na vidlicu. A vlastne teraz takým istým spôsobom spravíme ten druhý koniec. Ja mám na to takú vychytávku, že tú druhú časť z tej zásuvky a vlastne tá miera je, ja to dávam potiaľto. Potiaľ to dávam, ja neviem. Dobre sa mi s tým robí, tak tento možno pôjde lepšie. Tak, môže sa ho dostatočne. Ide. A to vlastne princíp zase úplne ten istý. Odizoluje sa vlastne vodič, hej. Vodiče sa odizolujú a dajú sa dutinky, to je ten istý princíp. Ne, takže on je treba všetky žily tam postrčiť, nie že dáka ostane zvonku. Tak, a to vlastne zalisuje. No. Ja to radšej takto 2 razy, pre istotu. A vlastne teraz, keď zapájam tú zásuvku, tak tu na netreba skracovať, hej, ja som si to len zarovnal tak estetické, by to bolo pekne, ale tu stačí, tu napíše 12 mm, takto, 12 mm tu píše, že treba ten vodič oholiť, takže ja spĺňam, ja ešte menej ja mám. No, teraz si zapojíme vidlicu, 250 V, 16 A, takže asi sme v pohode, takže môžem kľudne použiť aj túto. Jednoducho sa rozmontuje, hej. Tu je takýto jeden šrobík. To sa už šrobuje. A tu sú ešte také tieto, najviac milujem tieto nálepky tu na pobokoch. Treba odlepiť a vyhodiť. No. A dnuka máme 3 svorky. Máme 3 svorky, hej. Tu sa na ľavú svorku, tu na ľavo,
zapojí sa hnedý vodič, takže fáza naľavo. Modrý sa zapojí napravo, nulák. A zeleno-žltý sa zapojí tu na PE. Tu sa zapojí zeleno-žltý. Takže ideme si tie svorky povoliť. Oni sú dotiahnuté, tak ich treba povoliť. A ešte si treba povoliť ešte toto. Na prichytenie kábla. Viem, že to vysvetľujeme úplne pre debilov, ale tak chápeme, aby ste všetci pochopili. Úplne všetci. A teraz, tu na treba zapojiť zeleno-žltý na kolík, ako na kostu. Takže zapojí sa tu sa musí zapojiť zeleno-žltý. No, dobre, vošiel tam. Inak sa snažím tak prichytiť, aby to bolo dobre. No, ako dlho som to nerobil, tak vy to nevyčítajte, prosím vás. Tak. A ešte ja to radšej dotiahnem plochým šrobovákom. No. Teraz si zapojíme hnedý tu naľavo, takže fáza vľavo. Treba si ho tam, ja viem, je to 2,5 vodič, takže trošku treba mať nervy pri tom, ale samozrejme, ja som chcel 2,5, tak nech si ju tam napchám však. No, tak sme vošli. Teraz si to dotiahneme trošku väčším šrobováčikom. Toto zvládne aj blbec zapojiť toto. Toto aj blbec zvládne zapojiť. Toto, ja som takúto vec som zapojil, keď som mal asi že 12 rokov, keď som to zapojil toto. Poriadne dotiahnuť. Nech sa to neulomí. Takisto ostáva nám už len modrý. A modrý sa zapojí tu napravo. Treba trošku ešte mať nervy ho tam obchať. Tak, už tam krásne vošiel. A už len treba dotiahnuť šrobík. Zase netreba to moc, že úplne silou, lebo takéto lacné vidlice takedy sú schopné aj prasknúť, takže tak, s mierou. Ako asi 2,5 do tejto vidlice asi ešte nikto nepripájal, okrem, ja som asi prvý, ktorý to robí. Ja neviem, skúsim na toto. No ty kokot. Tak. Dáme druhý šrobík a skúsime to tam ešte napchať silnejšie. Tak. Tak. A to tam skúsim ešte dopchať do konca a dotiahnuť šrobík. No a ak som to zohol. A ja sa ešte modlím, že mi tam toto vôjde. Takže sme trošku tie vodiče upraviť. Hej. Ja vám to ešte lepšie ukážem, hej. To len moment pravdy. Aha. Počkaj, na čo ma drží. A neviem čo. Aha, už asi viem, čo ma drží. Trošku to tam treba obchať, než to tam vejde všetko, lebo potom sa to nechce zavrieť však. No, už sa to zavrelo, ale ja vám to ešte ukážem. Takže, jak som to zapojil. Zeleno-žltý sa zapojil tu hnedý som zapojil tu naľavo a modrý som zapojil napravo. Teraz to už stačí len takto zavrieť. Zašrobovať šrobík. A ideme si teraz zapojiť zásuvku.
A už nám vlastne chýba len posledná vec, a to zapojiť zásuvku. Takže ako ju rozobrať? Tie novšie zásuvky majú tu na boku takýto pes, tu na búbka šrabovák, potočíš do boku, otvoríš. Dôležité je si najskôr toto pretiahnuť na kábel, alebo keď to zabudneš, tak potom si trošku sa nadávaš. Vlastne tá vidlica má napísané, že čo máš kde pripojiť. Takže vidíš, že tu je uzemnenie, takže tu pôjde zeleno-žltý. Tu je N, to je nulák, to tam pôjde modrý. A na L to pôjde fáza a tam pôjde hnedý. Takže vlastne tu je všetko napísané, to len tam stačí pripojiť. Takže ja zapojím najskôr fázu. Fáza pôjde na L. Prosím, rešpektujte to, že som to pol roka nezapájal. To mi to moc dobre asi nepôjde. No. Pevne dotiahnuť. Potom zapojíme N tu na. Takisto poriadne dotiahnuť. A ešte zapojíme si posledný PE zeleno-žltý. To je ako ochranný vodič. Takisto pevne dotiahnuť. Dobre, ďalej si dáme už len krytku. Tak, zaistíme. Kábel ja to trošku takto súvam do dnuka. Hej. A dotiahneme už len tú skrutku. Nič ťažké. Tak. Adaptér na svete. Vlastne v princípe je vlastne to, že na jednej strane máte vidlicu, klasickú, ktorú poznáte, a na druhej strane máte priemyselnú. Normálne to zapojete do zásuvky a vlastne máte priemyselnú zásuvku. Možno vám ešte ukážem nakedy video v budúcnu, ako vyrobiť opačný konektor, že tu bude priemyselná vidlica a na druhom konci bude klasická zásuvka. Možno to nakedy ukážem, keď budem mať čas, ale takýto adapter skôr využijete